Levoča. Mesto ležiace na severovýchodnom Slovensku v Prešovskom kraji. Mesto známe svojou bohatou históriou, majstrom Pavlom a unikátnymi pamiatkami, vďaka ktorým bolo dokonca zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO. Zabudli ste ešte na niečo, drahý kolega. Levoča je aj sídlom miestnej akčnej skupiny LEV, v skratke MAZ LEV, ktorá sa kreovala od roku 2007 a oficiálne vznikla rokom 2009. Miestnej akčnej skupiny? To počujem poprvýkrát. To sa vám čudujem, lebo MAZ LEV je už pomerne dobre známa nielen v jej teritóriu, ale v rámci programu LEADER je výraznou aj na národnej či medzinárodnej scéne. Ide o multisektorálne združenie, ktoré pomáha obciam zatraktívniť ich prostredie, podporuje tradičné remeslá, zvyšuje vzdelanostnú úroveň a okrem iného sa snaží podporovať turistický ruch na vidieku. Zastrešujú až 31 obcí a ako sa im to darí, sa môžete presvedčiť sám, drahý kolega. No tak sa teda prenesme von z Levoče. Som zvedavý, či aj okolie je rovnako atraktívne ako samotné mesto. Myslím, že budete milo prekvapení. Región MAZ LEV ponúka totiž jednu zaujímavosť za druhou. Začnime napríklad snáď najznámejším pútnickým miestom na Slovensku. Mariánskou horou, ktorá sa vypína hneď nad mestom vo výške 751 metrov nad morom. Svojou návštevou ju v roku 1995 dokonca poctil aj samotný pápež Ján Pavol II. Fíha, ale sa musel riadne zapotiť, kým vyšiel hore. Vyzerá to, že ide o poriadny kopčisko. Myslím, že pápež sa vyviezol na papomobile až na vrchol, kam vedie asfaltová cesta. Ale máte pravdu, drahý kolega. Nachádzame sa totiž vo Flišovom pohorí nazývanom Levočské vrchy, ktorého priemerná nadmorská výška je od 1000 do 1200 metrov nad morom. Vďaka takejto hladine sa vám odkryjú nádherné pohľady, ako je napríklad tento z obce Uloža, ktorá je ideálna na letnú aj zimnú turistiku. Prepáčte, to v pozadí boli Vysoké Tatry? Áno, a nie je to jediné miesto, kde sa vám pohľad na ne naskytne. Odporúčam vám navštíviť obce Oľšavica, Pavľany alebo Nižné či Vyšné Repaše. Okrem peknej panorámy tu môžete nájsť aj typickú drevenú architektúru so spišskými šindľami. Mnohé z dreveníc sú dokonca kultúrnymi pamiatkami. A toto sú zase... Počkajte, drahý kolega. Nechajte ma hádať. Nie sú to náhodou torisky? Správne, drahý kolega. Prekvapujete ma. Dokonca viem aj prečo sa obec tak volá. Za dedinou totiž pramení rieka Torisa, ktorá je najväčším prítokom Hornádu a... Prepáčte, nepočujete aj vy zvuky píšťaly? Váš sluch vás zatiaľ neklame. Nachádzame sa v súkromnom múzeu etnografa pána Michala Smetánku v Brutovciach, ktorý okrem toho, že ovláda tieto nástroje, mnohé z nich i sám vyrába. Pre túto oblasť, ktorá je naozaj veľmi spevavá, pretože tieto obce sú veľmi staré, oni pôvodne boli osídľované starým karpatským, dá sa povedať, rusínskym obyvateľstvom, aj keď nie všade tu Rusíni už dneska žijú, ale zostala tu úžasná hudobná kultúra, hlavne piesňová. Dodneska tu ľudia spievajú nádherne, tí majú krásne hlasy, ale aj mládež takisto. Okrem toho píšťaly šesťdierkové, ktoré sa vyrábali aj tuto, v tejto obci konkrétne. No ale nedaleko stadiaľ, keďže sme úplne na hranici Šariša a Spiša, sa práve nachádzala gajdica, čo je vlastne takýto nástroj východoslovenských bačov ako na strednom Slovensku fujera. No ale postupne za posledných 50 rokov vlastne sa tu môžeme stretnúť s inštrumentárom veľmi širokým. Sú tu heligónky, akordeóny, ale dokonca aj vedľa v obci už pred nejakými 30 rokmi hrával bača, myslím, že Beličák sa volal na fujare. Skadiaľ ju mal a aká bola, to ťažko povedať, ale vlastne tak sa to zmieňuje. Samozrejme, že ju sem nikto doniesol, že ona fujara sem nepatrí do Levočských vrchov, ale ten inštrumentár je skutočne veľmi bohatý. Teda poviem vám, drahý kolega, že ma tento kraj nadchýňa stále viac a viac. Niet sa čomu čudovať. Nikde na Slovensku nenájdete toľko zaujímavostí ako práve na Spiši.
UNESCO chráni nielen pamiatky mesta Levoča a Spišského podhradia, ale aj jeden z najväčších hradov v Európe, Spišský hrad. Tento stredoveký hrad je dokladom vývoja architektúry od 12. do 18. storočia. Vypína sa na travertínovom brale a je z neho možné ako na dlani vidieť takmer polovicu obcí územia Mas-Lev. Máte pravdu. Pozrite, aký nádherný výhľad je najmä na Klčov, Jablonov, Doľany, Pongrácovce, Beharovce, Bugľovce, Studenec, Korytné alebo Lúčku. Obce, ktoré sídlia pod hradom. Avšak nie len tieto obce spolupracujú s Mas-Lev, vďaka čomu v každej z nich je možné nájsť úspešne zrealizované projekty, ktoré umožnili skvalitniť podmienky pre šport, oddych alebo kultúrny život miestnych obyvateľov. Nehovorte. Poďme si niektoré z projektov ukázať. Napríklad toto je vynovený kultúrny dom v Poľanovciach. Vďaka finančnej podpore z programu LEADER si môžu miestni obyvatelia vychutnávať zábavy, divadlá alebo oslavy v nových spoločenských priestoroch. Vrčí ako bosorka, červenkastá motorka, sadne na ňu Jožko Ferko a už letia ako pierko. Letí s nimi neustane, kam oni chcú, tam zastane. Máte možnosť presvedčiť sa, že v tomto území hlavní aktéri nezabúdajú ani na deti. V regióne sa podarilo podporiť a už i vybudovať viaceré detské a športové ihriská, ako napríklad toto ihrisko v Spišskom podhradí. Doposiaľ sa v regióne podporilo celkom 25 športovísk, ako napríklad v Granč Petrovciach, v Kurimanoch či v obci Dlhé Stráže, kde v rámci športového areálu bola vybudovaná aj nová cyklodráha pre najmenších. Avšak Mas-Lev nepodporuje len ihriská. Ak by ste niekedy zavítali do Ordzovian, privíta vás okrem týchto krásnych ornamentov na bránach miestnych obyvateľov aj nová oddychová zóna. A nie je toto slávna baldovská minerálka? Správne, drahý kolega, ale myslím, že o miestnych vodách toho viem viacej ako vy. Dovolíte? Samozrejme, prosím. Okolie obce Baldovce je plné minerálnych liečivých prameňov, pričom najznámejšie sa nachádzajú na nedalekej travertínovej kope na Sivej Brade. Miestna minerálna voda je plná látok, ktoré sa po vyvretí na povrch ďalej usádzajú a po stvrdnutí vytvárajú travertínový kopec, na ktorom sa nachádza kaplnka Svätého Kríža. Existencia vôd bohatých na oxid uhličitý je dôsledkom križovania zlomov medzi Vikartovským chrbtom a pohorím Branisko. Vstupnou bránou do pohoria je obec Dúbrava, odkiaľ vedie modrý turistický chodník až k chráneným skalným útvarom Rajtopíky. Cestou môžete naraziť na tento prístrešok pre turistov, ktorý vznikol v rámci projektu medzinárodnej spolupráce medzi Mas-Lev a Mas-Rímařovsko. Na úpetí pohoria Branisko sa nachádza aj obec Hrakovce so svojím neobyčajným rannogotickým kostolom svätého Michala Archaniela. A keď sme už pri tých kostoloch, nemôžeme opomenúť ďalšiu pamiatku UNESCO, perlu Slovenska, Spišskú kapitulu. Ide o jedno z centier stredovekého cirkevného školstva na Slovensku. V minulosti samostatná obec, dnes je súčasťou Spišského podhradia. Biskupstvu dominuje katedrála svätého Martina. Katedrála spája neskororománsky sloh s gotikou. Cenný interiér doplňajú vzácne oltáre, ako aj nástenné fresky. Súčasťou katedrály je aj kaplnka bohatého rodu Zápoľských. A pri gotike ešte chvíľku zostaneme.
Regiónom Spiš totiž prechádza známa gotická cesta, ktorá spája najvýznamnejšie pamiatky tohto stavebného slohu na Slovensku. Kostol s ďalšou kaplnkou zápolských vo Spišskom štvrtku by sme preto nemali vynechať. Gotiku je možné v regióne miestnej akčnej skupiny nájsť naozaj všade. Dokonca aj mosty tu majú tvar lomeného oblúka. Napríklad v obci Dravce je dodnes gotický most z 13. storočia ako technická pamiatka súčasťou cestnej komunikácie. A kto by mal pôvodnej architektúry už vyše hlavy, nech si zájde do obce Bukovinka, kde si kostol postavili obyvatelia len nedávno z vlastných zdrojov a úplne sami. Koho neohúri ani kostol s malou rotundou v Bijacovciach, či ani miestna kultúrna pamiatka Čákyho kaštieľ, nech určite navštívi pani Máriu Kočišovú a jej vzácne krojované vábiky, ktoré sú známe na celom Slovensku. Kroje už napríklad aj tu v Bijacovciach, tá už málo kto nosí. Už ani tak, napríklad moja mamka ešte nosia takýto kroj teraz. No a na vábiky som začala, ani neviem, že jak som chcela, aby som mala pamiatku, aké u nás sa nosili kroje. No a veľké to treba strašne veľa látky aj všetko a toto mám tak vystavené tu všetko, že stále pozriem a spomínam, no páči sa mi to, takže som začala tak na babiky šiť. Ja sa neviem ani rozčuliť na tom, keď napríklad sa mi nedarí, alebo nemám problém s tým. Ja si ešte, keď som nervóznejšia v niečím iným, tak si sadnem za šiaci stroj a šijem. Že sa tak ukľudním. Že som rada, že som sa naučila, som rada, že sa to niekomu páči, že obdivujú tú prácu. No, parobek je hotový. Naozajstné kroje z tohto regiónu som však zhliadol v nedalekej obci Nemešany, kde starostka s pomocou miestnych ľudí zriadila izbu ľudových tradícií. Okrem ľudových krojov tu však nájdete aj iné exponáty, ako aj staré tkáčske krosná, ktoré si môžete aj vyskúšať, alebo... Prepáčte, pán kolega, musím vás zastaviť. Čas beží a pripomínam vám, že sme boli pozvaní na páračky do Domaňoviec. Kam? Medzi Žienky do Domaňoviec. Poďte. Pritomňujeme mladým, ako to vyzeralo na dedine večer v izbe, na fašianky, ako sa paralo perie, ako sa pripravovali periny. Samozrejme pri tých paračkách sa pretriasala dedinská politika, spievali hlavne žartovné piesne. Často prišli aj muži alebo mladenci, robili napriek ženám žarty. Bolo veselo. Nebola televízia, tak sa ľudia bavili. Užitočné s veselým. Naše nárečie je mäkké. To sa čudujú, že rozprávame tak mäkko detinili, ale rozprávame krátko. U nás samohlásky sú krátke a nepoužívame ch. Takže chleba, nie chlieb a tak. Toto sú také najväčšie rozdiely. Krátko a rýchlo rozprávame. Drahý kolega, musím sa vám s niečím zveriť. Myslel som si, že viem o okolí Levoče naozaj veľa. Zistujem však, že ani rok by mi nestačil, aby som ho spoznal dobre.
Neospravedlňujte sa, veď nikto učený z neba nespadol. Určite budete mať ešte možnosť navštíviť tento krásny kút Slovenska. Miestna akčná skupina Lev vás zaiste veľmi rada pozve na jednu zo svojich mnohých kultúrnych akcií, ktoré každoročne usporadúva a vy sa tu ocitnete znovu. Medzi ľuďmi, ktorí územiu darovali svoje srdce. Máte pravdu. Netreba byť smutný, veď tomuto kraju nedávam s Bohom, ale iba ako miestni hovoria. Dovidenia. Tak, dovidenia.